Hello! Asi najčastejšia otázka na všetkých mojich sociálnych sieťach je, že či urobím tutoriál na sveter. Z vlny, na ktorú vám netreba žiadny háčik ani ihlice, jednoducho pletiete iba rukami. A je to tu. Ak si nevidela predošlé tutoriály, utekaj si ich pozrieť, pretože napríklad na deke najlepšie pochopíš princíp tohto pletenia. A dnes ideme vytvoriť tento strih. Časť druhá. Rukav nájdeš v predošlom tutoriáli. Poďme už na to. Potrebuješ iba alize vlnu, nožničky a ruky. Krok 1. Odmeraj si šírku svetríka. Podľa dolného patentu. Môžeš podľa svetríka, ktorý ti sedí najlepšie, alebo priamo podľa pásu. Začíname rovnako ako pri deke, a teda reťazovo. Očko cez to nasledujúce očko až po šírku nášho patentu. Vzniká nám takáto reťaz a do každej časti z reťaze prevlačieme jedno očko. Opäť ako pri deke. Pokračujeme celý riadok. Keď máme tento riadok hotový, ideme na ďalší riadok a pokračujeme opäť rovnako. Očko cez očko. Ak chcete, aby bol svetrík puffy ako mám ja, nezabudnite rozširovať. To znamená, že dáte dve očka do jedného. Už záleží na vás, v ktorých častiach ho chcete mať rozšírený. Keď vám skončí priadza, napojte druhú a pokračujte ako doteraz. Klasicky očko cez očko pokračujeme až po rameno. Keď už máme dĺžku svetríka až po rameno, opäť pokračujeme klasicky očko cez očko, ale tentokrát pôjdeme iba po šírku ramena. Ďalšiu časť svetra budeme ignorovať a vraciame sa spätne. A ďalej pokračujeme klasicky očko cez očko. A takto pletieme až po dĺžku svetríka. Keď už mám hotovo, ukončím si riadok reťazovo. Pár očiek z vlny si nechám, pretože tým budem spájať rukav a bočnú stranu. A pokračujem robiť presne to isté, čo som robila doteraz, ale na druhej strane. Napočítam si rovnaký počet očiek, od prvej strany idem reťazovo k tej druhej strane a na tej druhej strane si nadpojím novú vlnu a pokračujem očko cez očko a robím presne tú istú dĺžku. Opäť si sveter ukončím a máme hotovo. Už nám chýba len pospájať. Spájať budeme v časti 3, pretože už to nestíham. A ak sa ti video páčilo, tak ma sleduj, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. Vidíme sa pri ďalšom tutoriáli. Bye!